čarovný papagaj úspechu. No. Teraz som vám dobrý aj ja, pomyslel si Kucenský, ale nič nepovedal, len si do kalendárika zapísal 5. október na zväz popas. Nemal si to síce ako overiť, ale bol presvedčený, že keby išlo o cestu do Paríža, Mníchov, alebo hoci do tej istej Jugoslávie, ibaže do Dubrovníka či Belehradu, vyslali by celkom iste iného delegáta. Lenže o provinčný Nový Sad v daždivom októbri sa nikto nepovie. 10 hodín vlakom. Čo to má byť? Spýtal sa tá konferencia. Jaj, no tak to vám nepoviem. Vzdychla ľútostivo referentka. Musela by sa pozrieť do pozývacieho listu a to sa jej lenilo. Pana Pochytre si ani nevedela spomenúť, kam ho vlastne založila. No ale budú tam spisovatelia z celého sveta, takže asi to bude o miery, o spolupráci, výmena skúsenosti a tak, no to poznáte. Oktobrový Nový Sad zalievalo šikmé ranné slnko. Staničný perón sa rýchlo vyprázdnil, iba pri schodoch postával mládenec s veľkou cedulou. Kucanský. Bol to vojvodinský Slovák a Kucanskému sa uľavilo, že sa vyhne namáhavému a na čo tajiť, nerazi trápnemu dorozumievaniu sa v cudzom jazyku. Jeho radosť však netrvala dlho. Mladenec mu oznámil, že ho teraz zavedie do hotela a stade do miestneho gymnázia, kde sa o 11. koná beseda so študentmi, ale karavána spisovateľov. Tu sa Kucanský konečne dozvedel, ako sa to podujatie nazýva. Dorite, na čo som ja nejaká ťava. Bude putovať po rozličných vojvodinských mestách a mestečkách a on má povinnosti v zamestnaní, takže ho nebude môcť ďalej sprevádzať. Keď sa pozrel na nevyspaného hostia, na útechu bodro doložil, že Slovák sa predsa medzi Srbmi nestratí a aj medzi ostatnými spisovateľmi si iste rýchlo nájde svojich priateľov. A čo ste vy vlastne? Spýtal sa nakoniec s úprimným záujmom. Básnik alebo prozaik? Kucanského bodlo pri srdci. To by si mal dávno vedieť, mám las. Pomyslel si, a keď ťa to nenaučili v škole, mohol si sa aspoň pozrieť do encyklopédie, nehovoriac už o tom, že ti mali potrebné informácie dodať zo zväzu. No ešte ani nestihol prežrieť urazenú harču v hrdle a už mu blíslo hlavou, že taká nevedomosť má predsa aj svoje výhody. Prozaik a dramatik. Víťaz niekoľkých rozhlasových žatiev, to je taká celoslovenská súťaž. Píšem totiž hlavne rozhlasové hry. Dalo by sa povedať, že patrím k trom najvýznamnejším rozhlasovým dramatikom. A vydal som aj niekoľko veľmi... Ja som básnik, vyhlásil mladenec. No, kto je viac, pomyslel si zlostne Kucanský. A tým sa téma uzavrela. Súdiac podľa dychtivého svitu v očiach, mladenec by bol možno aj uvítal doplňujúce otázky, ale Kucanský nebol na regionálnych géniov s kakaom na brade zvedavý. Takých mal doma 12 do tucta. Kucanský nemal o sebe veľké ilúzie a kvôli tomu sopliakovi by sa ani neunúval klamať. Použil ho iba ako trenažér. Veď keby sa chalan bol naozaj pozrel do encyklopédie Slovenska, našiel by tam jediný riadok. Autor pôvodných rozhlasových hier a dramatizácií, ako aj kníh pre deti a mládež. No a v učebniciach sa, ak vôbec, jeho meno vyskytovalo až po pohrdavom odfrknutí a ďalší. Napríklad, väčšine len ďalší napríklad. Bývali, pravda, časy, keď figuroval pod hlavičkou o slovo sa hlási aj nastupujúca generácia, ktorú predstavujú najmä. Ale po 20 rokoch už Kucanský predstavoval najmä iba seba a tak sa musel aj sám o seba postarať.
Víťazom rozhlasovej žatvy síce nikdy nebol, ale raz sa jeho hre ušlo tretie miesto. Zariadil to redaktor, ktorý celé roky uverejňoval svoje fíčre pod Kucanského menom, lebo ináč by ako interný zamestnanec nebol dostal honorár. Vo výbore literárneho fondu, ktorý prideľoval štipendia a stimule, mal Kucanský zase bývalého spolužiaka z vysokej pedagogické, ktorý trávieval v lete s rodinou týždeň na jeho chate pri Plaveckom štvrtku. Systém Pomôž si človeče, aj Pán Boh ti pomôže, v celku fungoval. Jediný háčik bol, že Kucanský nebol až taký cynický, ako si namýšľal, a s pribúdajúcim vekom občas krúto zatúžil po ocenení, ktoré by ho zasiahlo čisto a neočkriepiteľne, samo od seba, ako blesk z jasného neba. Lenže, ako by mu, aj keby bolo prišlo, mohol uveriť, keď sám najlepšie vedel, že ruka ruku umýva a že teda všetky sú špinavé. Nie, na Slovensku hromy divo bijú iba pre iných, ale v cudzej krajine, kde ho nikto nepozná, možno. Ťavy, z ktorých sa skladala karavána, naozaj pochádzali z najrozličnejších kútov sveta. Najviac bolo pravda, že domácich. Do očí však byli najmä traja Číňania, útla Vietnamka a urastený černoch s bradou. No pomene si Kucanský matne spomínal iba na jedného spisovateľa, nemeckého Čecha, poľsko-židovského pôvodu, ktorého aforizmy kedysi vychádzali v Pražskom plameni. O ostatných nikdy nepočul, čo ani nebolo čudné, lebo v posledných rokoch už beletriu takmer nečítal. A hviezdy jeho mladosti, Hemingway, Faulkner či Sartre, dávno tiahli s nebeskou karavánou. No, sama druhá liga, usúdil Kucanský, a zachovával si od čvirikajúceho hľúčika hrdý odstup. Aj tak by nevedel, v aké reči sa zapojiť do debaty. Odstup mu nevydržal dlho. Opustenú a zakriknutú sirotu Kucanských si čoskoro adoptovali slovanskí príbuzní. Jurijovi, ktorého moutnej hrudi by sa pohodlne skryla nielen široká, ale aj dlhá a bystrozrachá ruská duša, pred časom vyšla na Slovensku knižka. A návšteva v ňom zrejme zanechala nezabudnutelné spomienky, lebo si Kucanského hneď pribalil ako bratislavský suvenír. No a Vandřejovi, katolíckom spisovateľovi z Katovic, prebudzal asi hamblivý slováčik kresťanskú lásku k blížnemu. Noví priatelia mali výhodu, že sa s nimi dalo zhovárať lámaným slovanským esperantom, ktoré Kucanský považoval za ruštinu. A nebolo ich treba dvakrát nahovárať na pohárik. Fľaša borovičky, ktorú vytiahol v hoteli, prelomila posledné bariéry. A tebe ešte nič nevyšlo po rusky? Spýtal sa ho Juri po niekoľkých dúškoch. Ja... Bezpartajný, odvetil Kucanský a odovzdane pokrčil plecom, ako by boli ďalšie slova zbytočné. A veď medzi bratmi aj boli. Časy sa menia, povedal Juri, navoňaný perestrojchovým duchom. Dám ti adresu a musíš mi poslať nejakú svoju knihu. Mám známych v inostrannej literatúre. Je to na dobrej ceste, pomyslel si Kucanský, na podiv bez nadšenia. Takéto splanutia zvyčajne neprežili fľašu, ktorá ich rozdúchala. No keby aj, je to zasa len tá stará pesnička. Čo si neurobiš sám, nemáš. A on to v tej chvíli triznivo túžil po inom. Ničovo, povedal a objal Juria okolo plesa. Neobťažuj sa. Nenáda. Tvoja chyba je, napomenul ho Andrej, že si príliš skromný. Nie, súhlasil Kucanský. Ja prosto profesionál.
Po troch dňoch už mali za sebou niekoľko besied na dedinských školách v okolí Nového Sadu, návštevu pamätníkov partizánskych bojov na Fruškej gore a kúcanský aj fiasko na večernom vystúpení pred občanmi Sremskej Mitrovice. Keď zo zákulisia miestneho divadla sledoval, ako kolegovia plamenne prednášajú básne alebo čítajú krátke úryvky zo svojich diel, ktoré v zápätí tlmočník uviedol v srbskom preklade, s hrôzou si uvedomil, že nejakú vlastnú knižku so sebou nemá. Vybral sa predsa na konferenciu, tak si iba pre každý prípad prichystal nezáväznú úvahu o literatúre ako moste medzi národmi. Myšlienka by sa aj hodila, ale prednáška bola pridlhá a určená úplne inému obecenstvu. Navyše, keď už na javisku ohlásili významného československého spisovateľa Kúcanského, zrazu sa zistilo, že nikt z účinkujúcich nevie po slovensky. Napokon jeden rusínsky autor váhavo prislúbil, že mu bude rozumieť a oboch vysotili na dosky, ktoré to už studeným potom zaliatému Kucinskému bolo jasné. Pre neho rozhodne svet znamenať nebudú. Na ďalšie popoludne zorganizovali pre skupinu zahraničných spisovateľov besedu v Mitrovickej ženskej väznici. Kucanský to považoval za šialený nápad, ale pridal sa Jurijovi a Andrejovi, lebo nechcel zostať sám. A okrem toho sa mu zdalo, že v takom prostredí sa bude jeho depresii páčiť. A dal správne. Keď sa spisovatelia usadili na vyvýšenom pódiu, keď sa už aj po jednom predstavili a povedali, z akej krajiny prichádzajú, zavládlo v miestnosti rozpačité ticho. Darovné boli hlasné výzvy dozorkyne. Väzenkyne si najvyššie z času na čas, čo si pošuškali medzi sebou a pridusene sa zapichotali. Jestvovali iba dve naozaj podstatné otázky, ktoré pochopiteľne nikt nepoložil a popri nich všetky ostatné strácali zmysel. Za čo vás strčili do basy? Bučalo z očí spisovateľom? A väzenkyniam zase? Sedeli ste vy niekedy? Kucanský hľadel na husté rady a hrubých sivomodrých uniforiem a mal čo robiť, aby mu nevyhrkli slzy. Nič také neprirodzené, také do neba volajúce ešte v živote nevidel. Z očí v oči tej nemej otázke dokonca na okamih pocítil ostrý záhryz svedomia a zahambenia sa za to, že sa nikdy neocitol vo väzení a radšej odvrátil zrak. Situáciu napokon zachránil ghanský spisovateľ Aito, vysoký a krásny ako dórsky stĺp. Vstýčil sa a hlbokým usmievavým hlasom zarecitoval najprv v origináli a potom po rusky, študoval kedysi v Moskve, vlastnú báseň o slnku. Pokiaľ mu ohúrený Kucanský rozumel, čo si také, že slnko raz zasa vyjde a bude svietiť pre všetkých. Potom aj to vytiahol z vrecka veľké červené jablko, ktoré spisovateľom rozdali pri obede a ešte vždy po rusky ho bezstarostne, ba takmer neuvážene slúbil väzenkyni, ktorá mu zaspieva. Vec totiž nebola taká jednoduchá, ako sa nazdával. Najprv s varovným výkrikom pribehli zozadu dve dozorkyne, vzali jablko a začali ho podľa predpisov starostlivo preverovať. No ešte väčším problémom sa ukázalo hľadanie dobrovoľničky. Ženy sa chichúňali, pokrikovali, ukazovali jedna na druhú prstom, no nepomohlo ani pobádanie dozorkyň a uplynulo niekoľko minút, kým sa pozornosť sústredila na dlhovlasú dievčinu v treťom rade. A len dcera zarmútená krútila hlavou a nevstala. Nevstala ani keď do nej susedy trkali lakťom. Zasa jedna, čo je príliš skromná, pošepol Kucanskému s úsmevom Andrej. Odrazu sa uprostred šumu majestátne zdvihla zavalitá žena so sivými vlasmi s drsnou popolavou tvárou.
medzi dozorkyňami opäť vypuchol poplach. Hlasným sikotom a kývaním hlavy sa ju pokúšali zahnať nazad na stoličku. Zrejme nejaká známa firma, pomyslel si nepekne Kucanský, ktorý sa už stihol na poli zamilovať do zapírenej dievčiny. No túto veru aj toho slnko tak skoro nezasvieti. Žena sa však nedala pomýliť. A s hrdo vzpriamenou hlavou a s rukami vzorovo pritisnutými k švíkom nohavíc začala spievať. Druže, tyto, my se ti kunemo. Ďalším slovám Kucanský nerozumel, ale aj tak pochopil, že hymnická pieseň je prísahou vernosti súdruhovi Titovi. Dozorkyňam viditeľne odľahlo, že aj ostatné väzenkyne stíchli a počúvali. Žena spievala mocným, vresklavým hlasom, oduševne a falošne. V pahrebe popolavej tváre žeravo zažiarilo niekoľko uhlíkov. Keď skončila, hlboko sa uklonila a miestnosťou zaborácal ohlušujúci potlesk. Niektorí spisovatelia na pódiu dokonca vstali a pri odovzdávaní jablčka náhlas volali bravo, bravo! Andrej si všimol výraz v Kucanského očiach a len čo by vyšli na chodbu, so smiechom mu povedal, to bola bomba, ty, ja som si myslel, že zdochnem. Keď si predstaviť, že nejaká basistka, podľa výzoru určite vrahyňa, skladá prísahu Titovi, ktorý je už dávno mŕtvý, nehovoriac o tom, že babizňa nemá ani sluch, ani hlas, len škrieka ako vrana a ten čierny parisie dáva jablko ako krásnej Helene, no uvedomuješ si tú absurditu? Jasné, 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 zaúdral Kucanský. A čo, pomyslel si, aký je v tom rozdiel? To hádam, ja na tom lepšie. No, ale jej tlieskali. Bože, a ako jej len tlieskali? Podávaj.